Ahojte deti, ja vás všetkých vítam. Som taký rád, že ste sa dneska pripojili. Tak vítam tu dneska Samka. Ty si urobil krásny pokrok na tom Learning Chess, to sa mi tak páči. Miško, ty si odohral výborne na tom líče si turnaji, čo sme mali prvýkrát. To je úplne skvelé. Ferko, vítaj, ty sa tak krásne snažíš. Joško, super, ty si sa tak zlepšil, to je perfektne. A vítam aj Alenku, to je naša dáma. No a ešte sa tu k nám pripojil samozrejme môj milý kamarát, bez koho by to nešlo. Dobrý, šach vám prajem. Šachulko, ja som ti to už hovoril asi neviem koľko miliónkrát, že sa hovorí dobrý mat. Je, teraz si ma zase doplietol, že sa hovorí dobrý deň. U, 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 u. Šachulko, ty máš dneska nejakú dobrú náladu. No to preto, lebo ideme hrať proti deťom. Jaj, vlastne áno. Tak počkajte, ideme si pozdieľať obrazovku. A ja sa na to už veľmi teším, lebo vy dneska, deti, idete hrať proti šachulkovi Matovému a schýluje sa k veľkému, k veľkému zápasu. A to bude úplne skvelé, takže deti, vy ste bieli a budete mi písať do četu teraz vaše ťahy. Takže píšte len mne. Takže áno, Samko hrá. Samko mi napísal E4. Miško E4. Ferko D4. Joško E4. Alenka E4. Super, no to je fantázia. Vy ste zahrali perfektný ťah ako sám Magnus Karosen. Šakulko, si na ťahu. Ako hráš? H5 šachulko, H5 je, teda ty si, toto nie je možné, ty hráš H5, čo si nebol na tréningu, keď sme hovorili o tom, že na začiatku partie my musíme obsadiť centrum, ale veď toto už deti vedia. Ja tak, čo hráte ďalej? Tak, čakám na vaše odpovede. Samko, nepíš všetkým odpoveď, len píš mne, tu host Martin Hunčar, výborne. No super, ale teda vy ste sa zase všetci zhodli. Vyhráte D4, šachulko, čo hráš? A5, šachulko, A5. Je, ty si sa asi opil z malinovky alebo ja neviem, čo toto to je. Jaj, šachulko, šachulko. Takže toto bol jeden typ hodiny, kedy hráme proti, proti šachulkovi. Uh, a v podstate komentujem tú partiu a na základe tohto sa učíme aj stratégiu a učíme sa aj taktiku. Dobre, dáme si druhý typ hodiny. Privítanie už robiť nebudem. A dáme si tú druhú sekundičku. Aha, toto som si mohol nechať. Tak. Šachulko, ty máš dneska nejakú dobrú náladu. Opera game. Šachulko, ale čo sme tuto v divadle, že tu spievaš? Aká opera game. Opera game. Šachulko. Jaj, opera game. Ty chceš, Šachulko, ja už viem, on vám chce dneska ukázať tú slávnu partiu, ktorú hral Murphy v opere. Jaj, no tak to si ideme pozrieť. Vy to ešte nepoznáte, deti. Šachulko, tu si sadni vedľa mňa. A ja vám to schválne idem teraz ukázať. Takže biely bol Murphy a proti nemu tu hral Duke ešte s nejakým kamarátom. E4, E5, jazdec F3, D6, D4, teraz to hovorím samozrejme zrýchlenie na tréningu, to je trošku pomalšie. Strelec G4 dáva teraz toho jazdca do relatívnej väzby D E5. Tu sa hralo potom strelec F3. Ale moja otázka je teraz pre vás, keď čierny zobere D krát E5. Píšte mi do četu, píšte mi do četu, ako môže bieli získať pešiaka. Takže, pozerám vaše odpovede. Aha, takže Samko, ty chceš získať takto pešiačika? No to by som ti veľmi neodporúčal. Pam, pararám, aj koniec partie. Takže to si treba lepšie premyslieť. Aha, máme tu, no vynikajúco, vidím, že Miško to vyriešil, Ferko to vyriešil, Joško to vyriešila, aj Alenka to vyriešila a získavajú dneska titul kandidáta majstra. Super, áno, toto bola tá odpoveď. Dáma bere D8, král bere D8, to inak voláme, že taký medziťah. My sme do toho niečo vložili a teraz si zobereme pešiačika. Tak toto je paráda. Napádame strelca, ten sa musí vrátiť a zahráme potom ešte nejaký ťah jazdy C3 a Bieli stojí výborne a získal pešiaka. No ale v tej partii sa to hralo nejako takto. Dáma zobrala na F3, D krát E5 a teraz je ďalšia vaša četovacia úloha. Kam si vyviniete vášho strelca z polička F1? Kam si ho vyviniete? Napíšte mi na A6 nie, samko tam ti ho zobere, zobere jazdec. Na B5 by som si ho tiež nedával. Tomuto hovoríme, že s tempom ti ho pekne vyženie. Áno, takže uhádli ste strelec C4, paráda a všetci, ktorí ste to uhádli, získavate titul Majstra Fide. Takže máme tu Majster Fide, Joško, Majster Fide, Ferko a Alenka. To je skvelé, super. Ako pokračovala partia, jazdec na F6. A teraz, kto z vás vidí najlepší ťah za bieleho? Bielý má výborný ťah. Nejde vám to, nevadí. Šachulko, nespinkaj mi to, nespinkaj mi tu a povedz nejakú, nejakú nápovedu. Double fret. No, tak toto už by ste teraz ale mohli vedieť. Šachulko hovorí, že double fret, dvojitá hrozba. Neviete, stále to nikto z vás nevie. Šachulko, ďalšia nápoveda use your queen. Aha, máte použiť vašu dámu. No tak teraz nám to už ide, teraz nám to už ide výborne, správna odpoveď dáma B3, ale za toto nebudú tituly, chlapci. Keď už Šakulko nápoveda, to už nie sú tituly. Ideme ďalej. Áno, čo sa tu hrálo? Dáma E7, jazde C3. No, teraz tu mohol zobrať ten Marfia on to neurobil, pretože kto z vás mi vie povedať, ako čierny môže zachrániť väžu? Neviete? Vy neviete, ako môže čierny zachrániť väžu? Šachulko, daj na povedu. Use your queen. Áno, presne tak. Takže, takto by sme mohli dohrať celú partiu. Kde vyvinieme strelca? Na ktoré poličko? Jasné, dáme, dáme jazca do väzby. Tak, to sa to krásne hrálo. Jazdec B na D7. Miško, koľko mám ešte času, lebo nestíham pozerať na hodinky. Nepočujem ťa, Miško. 6 minút. Ešte mám 6 minút, OK. Uh, jazdec B na D7. A teraz mi pekne povedzte, aký je najlepší ťah kráľom? No, určite nechceme ísť kráľom o jedno políčko. Chceme urobiť buď malú alebo veľkú rošádu ktorú si zvolíte, malá rošada 2 dve veľká rošada 3 Píšte mi do četu. Aha, hľadáte, rozmýšľate, šachulko, daj nám nápovedu. Ja by som rozmýšľal tak, šéfko, že najlepšia rošáda bude taká, kde väža sa po rošáde dostane na voľný stôpec. No, šachulko, to je pravda, ale to si teraz ale veľmi dobre už nápovedal to už je teraz jasné. A všetci ste uhádli a to je absolútne skvelé. A máme tu prvých medzinárodných majstrov, medzinárodný majster Samko, Miško, Ferko, Joško aj Alenka. To je absolútne skvelé. Takže veža D8 a teraz sa to obetovalo, obetovalo. Presne tak. A teraz sa vás opýtam, deti, ktorá bieleho figurka je najhoršie postavená? Opýtajme sa ako sa máme. Strelec, ty sa máš ako? Perfektne! Mám tu vo väzbe jazdca. Relatívna väzba. Ty sa máš ako strelec? Úplne perfektne. Mám tu väžu, držím ju tu v absolútnej väzbe. Dáma, perfektne, mám sa výborne. Veža, ako sa máš? No, šéfko na mňa trošku zabudol. Dobre, kde by si rada išla, Veža? Na voľný stĺpec. A ideš tam a máme najlepší ťah. Super, výborne, dáma E6. A takto sa to krásne zobralo a prichádza záverečná úloha. Ako vyhrá Bielý? Teraz sa pokúste vyriešiť. Je tam white to move and made in two. Dáme si angličtinu. Bieli na ťahu vyhrá dáma druhým ťahom. Áno, a uhádli ste to. Ferko to uhádol a stáva sa veľmajstrom. Veľmajster Ferko, super. Uh, Joško neodporúčal by som v tejto situácii meniť dámy. Čierny kráľ je slabý, chceme vyhrať, nemeníme dámy. Áno, presne tak, správna odpoveď. Dáma B8 šach, jazdec krát B8. A spolu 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 sme to vyriešili. Teším sa, teším sa výborne a dáme si ešte posledný krátky tréning. Dáme si posledný krátky tréning. A poslednú ukážku, ktorú vám chcem dať. 3 minútky. 3 minútky výborne, super. Takže Takže, deti, máme tu takúto pozíciu a ideme dneska trénovať taktiky. Takže, Miško, poprosím ťa, pekne biele figurky a skús pekne aj po anglicky. King h1, rook a4, knight e7, pawn g2, pawn h2. Výborne, super. Tak, Ferko, poď čierne kamene, Black Pieces, King H8, Queen D8, Rook G8, Bishop G6, Pawn H7, Pawn G7, and Pawn F6. No, perfektne, to je super, krásne sa ti to podarilo. Takže máme tu takúto pozíciu a vy mi pekne poviete, ako by to mohol biely vyhrať. Teda napíšete mi do četu Wide to move and win. Takže čakám na vaše odpovede. No takže tu na Jožko mi píše, že by zobral jazdcom tú väžu. Joško, to by som až tak neodporúčal. Ja ti napíšem odpoveď do četu, čo by sa stalo, aby som nechal rozmýšľať aj druhých. To by som naozaj neodporúčal. Bieli tu má jednu oveľa lepšiu možnosť. Neviete, šachulko, šachulko, mohol by si dať nejakú nápovedu? no tak ale toto je teraz už ale veľmi jasné. Toto je jasné, takže to je ťah jazdca a keď jazdec nezobere vežu, takže áno, presne, došli ste na to, super, ale ešte niektorí rozmýšľajú. Dobre, Ferko, ty si na to už prišiel, takže Ferko, ty mi zatiaľ spočítaš materiál a napíš mi, o koľko bodov v tejto pozícii vyhráva Čierny. A vy ostatní ešte stále rozmýšľajte, Stále vám dávam čas, ako by toto mohol Bielý vyhrať. Výborne, vidím, že to má Alenka, paráda, to je super. E, dobre, Joško, ty si to už uhádol, spočítal si, spočítal si aj materiál, ešte vedel by si povedať dokonca, kto tam má majoritu pešiakov e, na kráľovskom krídle, super. Dobre, mám tam odpoveď od sámka. Áno, presne tak. To je ono, to je ono. Takže správna odpoveď bolo jazdec krát G6, H krát G6 a výťazný ťah, checkmate, Veža H4 šachmat. Lúči sa s vami šéfko a šachulko Matový do šachovania. Ďakujeme veľmi pekne, Martin, za naozaj vtiahnutie do tvojej hodiny a do tvojej práce, ktorú robíš. Ja neviem, či sú nejaké otázky, stále nám povie, ale ja iba na dovysvetlenie poviem toľko, že Martin, okrem toho, že trénuje hlavne teda tie menšie deti, tak má aj také hodiny, že vlastne to preklada z angličtiny. To znamená, že trénujú aj v angličtine a tým pádom je to také, taký ako keby bonus navyše, že vlastne majú aj ako keby tréning cudzieho jazyka v rámci šachovej hodiny, čo je podľa mňa skvelý nápad a z reakcie rodičov a aj tých detí je o, tom, je o to aj záujem. Takže možno taký zaujímavý tip pre vás, či už angličtina, nemčina, to je jedno, alebo úština. V zásade asi to, tá, tá idea je takáto. Stano, sú nejaké otázky, prosím ťa? Stano sa musí unmutnúť. A počkaj, tak ešte raz. Dobre. Martin, odzdieľaj pán... obrazovku, prosím ťa iba. Pán... Kubíček sa pýta, že koľko detí a aký vek majú tieto deti. Podľa neho sú to skôr predškoláci, alebo je to inak? Takže v mojej tréningovej skupine A, tam sú prevažne rejtingoví hráči, tam to je teda oveľa vážnejší tréning, takýmto spôsobom tam už samozrejme nefungujeme, v B skupine takisto nie ale udelujem tituly v B skupine. To sa deťom veľmi páči, toto, že ideme od kandidáta majstra a končíme pri veľmajstrovi niekedy dokonca až, ideme až na majstra sveta. To by ste sa divili, deti tam normálne výskajú, proste objímajú sa s rodičmi, že kam to dotiahli a každý tréning, to reštartneme a začíname znova od nuly. No a toto, čo som vám ukazoval, to sú proste tréningy pre 5, 6, 7 ročné deti. To, ktoré sú v tréningových skupinách C a D. Takže D je to ešte jednoduchšie a C je to, toto bolo v podstate C. A hlavne teda tam sa jedná o tie tréningy tých, tých taktik, rôzne tie diagramy, väčšinou prebereme 4-5 diagramov za tú hodinu. A tam je veľmi dôležité, že niektoré deti, aj keď ich máte v rovnakých skupinách, sú trošku šikovnejšie. Takže ak ste si všimli, tam som sa práve pokúsil vám ukázať to, že že keď niektoré dieťa to vie, tak nenechajte mu proste, aby sa nudilo. Vy mu dajte úlohu B, počítať materiál. A ak zvládne materiál, opýtajte sa ho na slabého pešiaka. Proste čokoľvek o tej pozícii vidí, nech vám to hodnotí. A tým pádom vlastne viete celú, celých tých 10 minút, povedzme, kým je naša chobnici, tá pozícia skvelo využiť pre, pre všetky deti. Ešte možno jednu vec, o, o, také ešte nástvárnenie. Celkom sa deťom páči, keď si dáte za sebou nejaké pozadie. E, ja som mal na začiatku vesmír a jedno 5-ročné dievčatko normálne mi uverilo, že vysielam z vesmíru so šachulkom. E, takže e, a keď nám tam ešte bol signál, tak ešte sa postiažovalo, že aký je hrozný signál v tom vesmíre. Super. Stano. Dobre. Mm -hmm. Sú tu pochvalné zmienky od Vierky Haraštovej. Miro Roháček uvádza, že by si sa mal Martin uplatniť ako športový komentátor v slovenskej televízii a páči sa to aj Alfíkovi Dôžákovi. Ale už nemáme ďalšie otázky. Ani v dokumente. Mm -hmm. Zatiaľ. Dobre, Ďakujem veľmi pekne, Martin. Aj, aj stáno, pokiaľ by vás opäť napadli nejaké otázky uh, aj k Martinovej práci, neváhajte ich písať priebežne do, uh, do dokumentu.